vážená pani predsednička, vážená pani kandidátka na predsedničku, drahá Uršula. Myslím, že musíte teraz počuť priamo, čo si Európania o vás myslia pri výbere a mnohí si myslia, že to bola veľká chyba a stále ešte cítia dôsledky. Zničili ste poľnohospodárstvo v Európe, urobili ste z neho múzeum, prírodné múzeum. Európania sú čoraz chudobnejší z dôvodu toho, čo ste urobili. A zároveň ste tvárou otvorenej migračnej politiky. Hovorím vám to ako žena voči žene, matka voči matke. Ako ste mohli prijať takéto zákony, že milióny žien sa cítia ohrozené, žena, dievčat sa cítia ohrozené na uliciach. Ste zodpovedná za každé násilie, každé znásilnenie, každý násilný krok nelegálnych migrantov, pretože ich pozývate, aby prišli do Európy. A za to, čo ste urobili, by ste mali ísť do väzenia a nemali by ste kandidovať na predsedničku Európskej komisie. Vaša prítomnosť tu a vaša funkcia bude znamenať len ďalší kolap Európskej únie. A čo Európsky Green Deal? Čo si o ňom myslíme? Toto si o ňom myslíme. Čo si myslíme o migračnom pakte? Dokonca je to skutočne hanba. My chceme Európu suverénnych a slobodných národov a nie chorú ľavicovú ideológiu a všetci vojaci, ktorí chránia východné hranice, si zaslúžia od vás veľmi hlboký poklon.